a spadol nejako na strom, bude treba použiť leteckú výstroj, príjem. Tak 1 to PV 153 správe, rozumel. Neroztahuj viacej družie už. Treba to dať. Počkaj, nepôjde to hore už. Treba to zakládať. Treba onej. Treba zaviazať túto vodidla. Vieš, gurku. Давай, так не видим куда. Подожди, где там гурку? Видишь? Držím. Gurkne ráno. Tam je Spencer, a to do toho zaviažeme, nie? Poď dole. Nie, ja idem za ním, ja to alebo ticho dole, zistíme čo s tým, nie? Obia sa toto okolo seba. Netreba nič. Nie. Ako je to ťažko šučanie, ale pozerám 4 minút není hovorí. Viete, vidieť ísť skôr? Podaču. Nie, dobre. To nemá zviac držať, hej? Nie, za nami, nie. Pozor. Poď ešte, poď pomačky, ešte poď jeden krok, ešte poď, nezastavuj. Poď, nezastavuj. Nezastavuj, poď ešte, poď, nezastavuj. Ešte, dobre. Zapísam. Môžem to postaviť.